Ahojte! Ahoj! Chceli by sme pozdraviť hlavne vás, deti z Vranova nad Topľou, pretože vaše mesto oslavuje krásne výročie. 750. výročie od prvej písomnosti o Vranove. Wow! Prajeme vám všetko najlepšie k vašim narodinám, toto krásne mesto. Sme veľmi radi, za každým, keď tam prídeme a prídeme aj budúci rok, deti, tešíme sa na vás a vy poriadne oslavujte narodky. Uvidíme sa v budúcom roku na koncerte, tak tešíme sa. Ahojte! Ahoj, Vranovo!